Moderné bývanie v novostavbe ponúka množstvo výhod, ktoré zlepšia vašu kvalitu bývania a prispôsobujú súčasným potrebám. Sú to hlavne priestranné svetlé izby, otvorené priestory, použité kvalitné materiály, vylepšené vybavenie a energetická efektívnosť. Príďte si užívať život v novostavbe. Rodinný dom sa predáva tak, ako vidíte, stačí sa len nasťahovať. Ahojte.